Dobermana som si vybrala preto, lebo sa mi veľmi páčilo ako plemeno a páčilo sa mi aj to, že naozaj vyzeral veľmi ostro a nakoľko som nižšie žienia, tak som potrebovala nejakého ochrancu pre seba. Iron sa dostal ku mne, keď mal 8 týždňov. Vyrastal vedľa mňa klasicky ako rodinný pes na dvore. Keď som dostala teda ponuku robiť policajného psovoda, tak som ho vlastne vzala so sebou, urobili sme skúšky a tým pádom sa stal policajným psom. Iron bol používaný napríklad pri futbalových zápasoch, taktiež bol nasadený pri krádeži vlámaním na pachové práce, pri výtržnostiach rôzneho druhu. Bol nasadený na vyhľadávanie páchateľa. Zatiaľ je jediný policajný pes plemena Doberman u nás na Slovensku. Som na ňo veľmi hrdá, lebo dokázal naozaj počas svojej éry toho dosť, a to v rámci práce. Našiel viacero páchateľov, taktiež neraz nám pomohol pri vyhľadávaní únikových ciest páchateľa. Podarilo sa mu nájsť, napríklad spomeniem, aj ukradnutý trezor. Rozdiel medzi plemenami je určite dosť adekvátny. Doberman je teda podľa môjho úsudku tvrdohlavejšie plemeno, avšak ak sa raz niečo naučí, tak on nezabúda. Pre mňa je to naozaj srdcovka. Irona som mala od jeho 8 týždňov. Zanedlho už pôjde do dôchodku, kde svoju jeseň života strávi so mnou doma. Je to psík, ktorý bol naozaj, alebo je úžasný obranár, je to naozaj srdcom obranár, miluje svoju prácu, ale z druhej stránky je to strašne rodinne založený pes, ktorý pre svojho majiteľa, pre svojho pána naozaj urobí čokoľvek. Môžem ubezpečiť každého, že Iron aj vo svojom dôchodku sa bude mať takisto dobre, ak nie ešte lepšie. Svoju jeseň života teda prežije u nás doma. Keď sa už bude schýlovať k tomu najhoršiemu, tak určite ho nepustím ináč ako v mojom náručí. Určite chcem tomuto plemenu ostať verná aj naďalej, nakoľko ma počas svojej služobnej kariéry nikdy nesklamal. A kto vie, je dosť možné, že opäť bude v rámci policajného zboru Doberman. Nechajme sa prekvapiť.